Ahojte, pozdravujem vás. V dnešnom pokračovaní našich typov z redakcie budem hovoriť o téme, ktorá je pomerne triviálna a možno aj jednoduchá. Napriek tomu je veľmi často plno otázok v diskusných fórach alebo všade možne na internete vrátane motorajdu, a to je, ako sa starať o reťaz na motorke. Vieme o tom, že dneska stále väčšina motoriek má pohon reťazov. Tento pohon má mnoho nesporných výhod a preto sa používa. Ak tu reťaz teda na motorke máš, to, o čom budem ja dnes hovoriť, máme tu jednu testovačku, motorku, ktorú teraz máme zrovna zapožičanú, tak nám poslúži ako ilustračná. To, o čom budem dneska hovoriť, je skôr taká každodenná starostlivosť, alebo každotýždenná, by som povedal, podľa toho, koľko veľa jazdíš. Nebudem hovoriť o nejakej garážovej, hĺbkovej starostlivosti cez zimu, kedy môžeš reťazy dopriať aj nejakú, kedy si ju môžeš možno aj vymontovať a môžeš ju nejako vyprať a fakt ju kvalitne vyčistiť. To, čo reťaz na motorke potrebuje, je teda, aby bola namazaná. Treba povedať, že dneska všetky reťaze sa používajú nejaké okružkové, alebo teda X alebo Z, ale princíp je teda rovnaký. V strede v reťaze sú teda valčeky. V tých valčekoch medzi valčekom a čapom je natlačené nejaké mazivo, nejaká vazelina, a zvonku sú potom okružky a tak je to zlisované, a to mazivo by tam malo vydržať počas celej životnosti tej reťaze. Vlastne ako to mazivo sa dostane von, tak sa tá reťaz potom opotrebováva. Takže ak chceme, aby reťaz dobre fungovala, v prvom rade musí byť čistá. To znamená, všetky nečistoty, ktoré sa na nej nalepia, na starý olej a podobne, to všetko jej škodí. Takže tu treba povedať, že mazanie reťaze alebo starostlivosť o ňu začína pri čističi reťazy a pri starom dobrom štetci. V tomto prípade máme teda kevku. Sú aj kevky, ktoré sú špeciálne na reťaz tvarované, že máš z troch smerov potom štetiny, takže pekne je to vieš takto dať okolo reťaze. V tomto prípade tá motorka je samozrejme pomerne nová, reťaz je nová. Ak máš ten čistič reťaze, je to najlepšie, čo môže byť. Určite neodporúčam nejaké agresívne, nejaký acetón, nejaký benzín a nejaké odmasňovače. My tu reťaz totiž to nechceme odmastniť, my ju chceme očistiť. A to znamená, že nejaké agresívne prípravky by mohli poškodiť práve tú gumu na tých okružkoch, a vlastne môžete si takýmto čistením spôsobiť viacej zlá ako užitku. Odporúča sa niekedy, alebo používa sa, ak nie sprej, tak dá sa použiť napríklad aj petrolej, ktorý dokáže očistiť to, čo treba, zároveň nie je agresívny a zároveň je trochu aj mastný. Ak máme tento čistič, treba tiež povedať, že ho treba striekať podobne ako keď sa reťaz maže, tak z tejto strany z vnútornej na tú reťaz, a zároveň ten tlak dokáže tú špinu vlastne prestreliť a dostať aj vonku. No a klasická mechanická práca potom kevkou. Ja nebudem teraz samozrejme pre potreby tohto videa ukazovať na celej reťazi, ale vidíte, že pomerne jednoducho, keď idete bližšie, môžete si pozrieť už aj ten rozdiel. To som dvakrát striekol a trošku pokefoval a vidíte, že reťaz je o mnoho čistejšia. Takéto čistenie reťaze je potrebné kedy? To je tiež častá otázka. No vtedy, keď už tá reťaz je fakt akože špinavá. Môže to byť raz za týždeň, môže to byť raz za mesiac. Záleží, ako si jazdil, kde si jazdil. Ak si na dovolenke, pravdepodobne nebudeš za sebou nosiť čistič reťaze a kevku a vydržíš tie 2 týždne aj len s mazaním, ale potom o to viac sa tej reťazi povenuješ. Tomuto čisteniu z mojich skúseností sa veľmi ľudia až tak nevenujú. Niektorí aj celú sezónu reťaz iba mažu. K tomu slúži samozrejme mazivo na reťaz. Je ich mnoho druhov. Nebudem to zbytočne tu rozoberať. Každý si môže vybrať značku a typ. Sú rôzne suché mazania, sú rôzne lepkavé spreje a tak ďalej. Poviem to tak všeobecne, čo platí asi pre všetky z nich. V prvom rade, každý sprej, keď sa naaplikuje, je dobré, keď hneď potom nesadneš na motorku a nejdeš preč. Úplne najlepšia situácia je striekať a mazať reťaz večer, po jazde a predtým, ako motorku zaparkuješ. Reťaz je vtedy ešte teplá, dobre na ňu to mazivo sa roztopí a prilne, a zasa cez noc má možnosť teda vyschnúť tak, aby keď sa na druhý deň ráno teda pohneš, tak aby teda neodlietávala na to koleso. Mazať to pred jazdou viac menej neodporúčam, ak je to nutné samozrejme. Čiže v prípade toho, že si na tej motodovolenke, tak je to taký veterný rituál večer. Už je postavený stán, všetko možné, a keď sme mali
reťazové motorky a boli sme na tej dovolenke, tak sme si večer zobrali sprej. No a každý si išiel tú reťaz namazať, aby bol na druhý deň pripravený. K mazaniu tej reťaze, poďte znovu bližšie, znovu to isté, mažeme reťaz tuto pri rozete, mažeme ju z vnútornej strany, mažeme valčeky, môžeme mazať aj priestor medzi valčekmi, toto je vlastne táto štrbina, kde sú tie okrúžky. Toto je vlastne miesto, kde potrebujeme namazať, tým spôsobom namažeme trochu aj rozetu. Hej, takže môže to vyzerať takto. Ak chcete, môžete si nejakou handrou zakryť koleso. No a ako postupovať ďalej, keď namažem takýto kúsok? No pokiaľ má motorka hlavný stojan, tak je to pomerne jednoduché. Motorku si dáme na hlavný stojan, pekne si k tomu sadneš, koleso si pootáčaš. Pokiaľ motorka nemá hlavný stojan, jedna z možností je, namažem kúsok, potlačím a vrátim sa späť, zoberiem si svoj sprej a domažem to, okoľko som posunul. Hej. Druhá možnosť pre ľudí trošku zručných, záleží to aj od váhy motorky, dá sa motorka takto dvihnúť, koleso si viem pootočiť. Z tej strany poď, z tej druhej. Koleso si viem touto rukou pootočiť a motorka mi stojí. Ak ste na to dvaja, tak ja môžem motorku držať a môžem to koleso pootáčať a dole kamarát samozrejme mi tú reťaz namaže. Takže toto je druhý spôsob. Záleží to aj od motorky, aká je veľká a ťažká. Každopádne najlepšie pre starostlivosť je mať teda ten centrálny stojan. S týmto ide najlepšie. Tu si dovolím ešte jednu vec povedať. Ak máte centrálny stojan, veľa ľudí to robí, že naštartuje motorku, dá tam rýchlosť a roztočí. V podstate to, keď chcete tú reťaz namazať, stačí naštartovať motorku, keď je olej v prevodovke má takú hustotu, že on postupne roztočí to koleso aj bez zaradeného prevodu, aj na neutrále. A to je taká rýchlosť, ktorá na to namazanie úplne stačí, takže koleso sa vám môže točiť, prípadne si rukou trošku pomôžete, ono tú rýchlosť nabere. Už keď tam dávate rýchlosť, začína to byť nebezpečné. Pokiaľ, pretože môže tá motorka spadnúť a vám odíde, alebo nedaj Bože, vám tam si spôsobíte iné zranenie. Pokiaľ tam tú rýchlosť dávate a budete opatrne teda striekať tam tým sprejom, tak sa ešte nemusí nič stať. Ale čo určite nikdy nerobte, prosím vás, je to, že do tej roztočenej reťaze so zaradenou rýchlosťou zoberiete handru a budete teda nejako tú reťaz čistiť, pretože sú známe prípady, keď sa stalo, že vám tú handru tá motorka zobrala, škriplo ju tam a neraz škriplo aj prst a potom namiesto dovolenky budete riešiť, kde je najbližšia pohotovosť a donesiete si tam polovicu prsta, aby vám ho zašili. Takže toto je naozaj nebezpečné. Ešte nastriekať teda áno. Potom namazaní tej reťaze je dobré, keď to necháte cez noc zaschnúť, je to OK. Pokiaľ nie, alebo je veľmi tá reťaz masná, je dobré ju jednoducho utrieť tou handrou, preto sa to robí. To mazanie všetko s mierou. Nemusíte minúť jeden takýto sprej na jedno mazanie, to naozaj nedáva zmysel. Menej je niekedy viac, takže ak budete tým sprejom mieriť tam, kde sa má, nepotrebujete ho vôbec tak veľa, taký sprej vám môže vydržať možno aj celú dovolenku. Sami časom zistíte, koľko je tak akurát. Netreba to proste preháňať. A ešte je typická otázka, že kedy mazať a po koľkých kilometroch a tak ďalej. Vo všeobecnosti hovorím po 400-500, ak som na tej dovolenke, možno aj je to každý deň, lebo záleží, koľko kilometrov som spravil. Je to všetko ale závislé aj od toho, kde jazdím, aké je to prostredie prašné a samozrejme, či nebol dážď. Ak som na tej dovolenke a idem 200 km v daždi, vtedy to samozrejme mazať nebudem, ale večer, keď sa dá, tak aj po 200 km ju namažem, pretože po daždi je všetko mazivo už dávno preč. Toľko teda základ k tomu, o reťaz sa dá postarať ešte kvalitnejšie aj počas zimy a v garáži a to si môžeme povedať niekedy inokedy v nejakom inom videu. Takže toľko odo mňa zatiaľ všetko. Momentálne na Motorajde pracujeme na tom, aby sme vám prinašali čoraz viac zaujímavých takýchto videí, tipov pre vás o tom, ako robiť aj nejaké technické veci. Pustíme sa postupne do všetkých možných sfér motorkárskeho
aj do endura, aj do veľkých cestovných endur, aj do adventure, aj do cestovania, aj do balenia. Pokiaľ máte nejaké tipy, že o čom by sme mohli porozprávať, nejaké časté otázky, tak nám dajte kľudne vedieť a my sa pokúsime, alebo budeme pracovať na tom, aby sme pravidelne prinášali takéto videá pre vás. Takže keď sa vám to páči, nezabudnite sa prihlásiť aj na YouTube na odber a samozrejme sledovať náš web motorajde.sk. Majte sa pekne, pozdravuje vás Avia. Čauko.